Ahojte, dneska sú tréningy, je štvrtok. A idem sa pozrieť, že ako to tu na našom svahu vyzerá, inak si napadalo teda riadne snehu a niekoľko dní stále padá a padá. Takže takto trénujú mladé talenty na vleku na Podbrezinách, ktorý sa nazval už aj areál Petry Vlhovej. Tam hore je celkom aj obstojná tlupa tých mladých pretekárov, lyžiarov, ktorí tu aktuálne dneska trénujú. A tam niekoho aj aktuálne drblo. Juj, nevyšlo ti, nevadí. Ale sa vie zapnúť, aha, bez problémov. To je iný král. No vidíte, ako to tým deťom perfektne ide. Koľko máš rokov? 6, dobre. 7, dobre. Krásne, toto ide krásne úplne. Koľko máš rokov? 7, dobre. Bránka, ako tak? Červené brány, celá váha na vonkajšiu lyžu. Nie po vnútorne. Táto šla dobre? Títo sú mladší, oni tak si šupujú. Aha, aha. Tento ide veľmi pekne. A rýchlo, strašne rýchlo šiel. No a teraz idú všetci pomaličky v kolóne dole. Takže z dnešného dňa je to asi všetko. Takto prebiehal tréning na našom svahu v Liptovskom Mikuláši na Podbrezinách. Tento svah sa inakšie premenoval aj na areál Petry Vlhovej, pretože ona na tomto svahu kedysi ako malé dievčatko trénovala.